Včera ma zastavil taký dedo, čo som neskôr zistil, že vlastne sme rodina. A keď sme sa tak bavili, som sa spýtal, že koľko má rokov vlastne, vieš. Vyzeral byť ako... Bol taký čiperný, ale víš, že nevedel som mu hľadnúť vek a čau, že mal 92 rokov. Čo ti jebe? Predstav si žiť 90 rokov. Tak neviem, či to je touto výzvou, že teraz sa mi nejak predĺžuje ten život, alebo... Chápeš, ale... Nemám 22. A že ide ešte štvornásobok tohto, fú. Víš, že... Ty píčo. A je to tak... Zamyslím nad tým, že keď čaká ešte 60-70 rokov. Som sa pýtal, že nejakého tajomstvo jeho dlhovekosti. A že čau, že pil dlho materské mlieko. že obľúboval. No a že teda pila mlieko. Ale si sa zober, že keď budeš ešte 60-70 rokov žiť starý. Pičo, konečne prší. Víš, že nejak do tých 13 rokov, čo sa ešte čaká, nejak zakomponuj aktívne cvičenie a budeš sa cítiť super. Hej, už je pomalu starý, nech sa darí.